63-ročná Soraya z Floridy tak zúfalo túžila po spoločnosti svojho manžela, že zavolala do továrne, v ktorej jej muž pracuje a nahlásila bombový útok. Netúžila po ničom inom, než aby jej manžel prišiel z nočnej smeny skôr ako obyčajne. Vyšetrujúcemu policajtovi sa potom sťažovala, že neznáša, keď je doma dlho sama. Po vypočúvaní bola Soraya prepustená na kauciu, obvinili ju však zo všeobecného ohrozenia a šírenia poplašnej správy. No ale to je naozaj pekné, keď žena tak túži po manželovi, že je schopná aj toto urobiť, toho, že? Toto urobiť. A tým vlastne pomôže aj ďalším ženám, ktoré ale keď sú samé doma. Keď ten muž sa nechcel vrátiť domov a radšej riskoval tú bombu stolu, tak usudzujem, že ona teda určite nebola žiadna sexbomba. Tak vyzerá to tak, ale z lásky človek robí takéto veci. Ona proste ho milovala a veľmi chcela, aby... Ja som takto skoro prišla o jednu moju kamarátku, ktorá opačne to robila, už potom, keď bola staršia, to prestalo. Ale keď sa boli čerstvo zobratí, teda... Ona bola veľmi žiarlivá, tak ona zase neznášala, keď odchádzal z domu. Keď povedal, že idem si zahrať tenis, alebo idem niekde na pohárik s kamarátom. Idem do práce, tak to neznášala. A vymyslela si také divadielko, že vtedy, že Ježišmaria, akurát teraz ide, že mne tak není mi dobré. Migréna, hlava ma bolí. Už keď to vyzeralo, že aj tak odíde, tak odpadla. Vedela také urobiť, že to si vážne odpadla. Ale aby sa veľmi neudrela. Aby sa veľmi... Ale takéto divadielka hrala. Stalo sa jasná vec, že dovtedy chodíš s džbánom, že ten muž na to prišiel, že vždy sa to akurát vtedy stane, tak pri najbližšom takom, keď už začala zase, ježiš, tak ty ideš teraz preč a ja vieš čo, od žalúdka už som aj zvracala aj všetko, tak vieš čo, netráp sa, ja som to už zariadil, ja idem, ale zavolal som svojej mame, keby ti bolo zle, už je na ceste. A odišiel. A ona mi hovorila, aj mi bolo zle, lebo neznášala tú svokru načisto a tým to aj skončilo. Pochopila, že on pochopil a potom dáko to poriešili, ale to bolo výborne, ten chlap to vymyslel.